paměti mám stále to, čo málo komu dochádza. V nedávno vysvětěnom chráme s ľudstvom planeta sa rozchádza. Opakujeme si to stále, no len málo komu dochádza to. V polovi predanej koncertnej sále môžeme potom spievať to máš za to. Tak Marťo, to bylo teda nádherné. Je dosti. Ano. Takže Martinku, jak budeš strávit Vánoce? Tak asi tak normálně, s rodinou. Tak prirodzene, jako každý člověk. A Štědrý den, jak prožíváš od začátku až do toho večera? Co děláš? Tak ráno stavím, umím si zuby a nalejkujem sa. A my vlastne ráno vždycky máme taký zvyk, že máme vianočku na raňajky a potom už nič. To znamená, že bude to vianočka alebo nejaké ryby mami narobí. A je to strašne zaujímavé, ja mám strašne rád Vianoce práve preto, že to má taký nejaký väčšinový systém, na ktorý sa vždycky teším a strašne si to užívam. No a potom sa u nás teda na Slovensku je taká tradícia, že sa vlastne celý deň nie je, že to Štedré večere. Vôbec videl to prasátko? Prosím? Zlaté prasátko? Zlaté, no áno, to som zatiaľ ešte nevidel, ale vždycky sa o to snažíme. A potom celý deň vlastne pomáham s prípravou večere, Štedrej večere, čiže teda prebieha si tak, že pučím vajíčka, tak. Lupem vajíčka, pučím vajíčka, krájam cibulu, také tie chlapské práce, ale raz za rok treba. A hlavne si užívam, že sme fakt akože všetci spolu, pretože my sme väčšinou, čo sa týka roku, rozletaní a chodím síce s mojim ocinom po koncertoch, ale moja sestrička a mamina nás čaká doma. No a tak to nejak to vyzerá vlastne, potom večer o 6:00 začína Štedrá večera, ktorá trvá veľmi dlho, akože tak sa z toho tešíme, celé to má niekoľko chodov a tak, je to akože také neoficiálne a príjemné. No a tie také klasické jedlá, slovenské, ako myslím, že to máme spoločné aj z... Kyselica nejaká? No samozrejme, kapusnica, oplátky, chlieb, potom zemiakový šalát s nejakou rybou, väčšinou kapor to býva teda. A čo ešte také? No a potom po takej hodine a pol dlhotrvajúcej večeri si ideme pozvať darčeky a tak. A celé je to také, že máme napríklad takú tradíciu, že si darčeky rozbalujeme po jednom, že vlastne sadneme si do kruhu a ideme okolo a všetci sa z toho tešia. A to je také príjemné. A potom si väčšinou pozrieme nejaký film, dávajú väčšinou popolnožku o takom čase. Čiže tak to dopadne. A ideme spať. No a púlnoční co? Na polnočie nechodíš do kostela? Na polnočí nechodím, ale väčšinou chodíme na 4 večer akože do kostola. To je také, že toho času cez ten rok není, že nechcem úplne hovoriť, že to zanedbávam alebo tak, to sa nepatrí, ale skrátka na tie Vianoce vždycky chodíme spolu. Ako väčšinou nie na polnočnú, na tú takú skôr, kde hrajú detská na gitara a je to také pekné. Martinku, a co by si spravil po stromeček? Fíha. Tak... Ja, to je taká otázka, že ja neviem, ja mám všetko, pretože možno také tie tri už také klišé a gíčové veci, ale sú strašne dôležité a je vždycky ich mať, dobre mať, to sú šťastie, zdravie a láska a to si prajem a to prajem aj všetkým, ktorí momentálne pozerajú toto video. Ako hovorím, možno sa to už sa o tom hodne spievalo, hodne rozprávalo, ale vždy to bude asi najdôležitejšie. Tak ďakujem a praju ti všetko dobré, ať ti to spieva, ať si zdraví. Ďakujem, pozdravím aj všetkých, majte sa. Krásne Vianoce. Ďakujem.